Dobrý ráno. OK, poďme sa presunúť na náš tretí a zároveň najnáročnejší deň, ktorý nás čaká. Najskôr sme sa presunuli na workshop, ktorý bol hneď z rána, tak sa poďme pozrieť, ako to tam vyzeralo. Tak, máme pred sebou súťažný deň a máme práve pred sebou prvú choreografiu, tak sa poďme pozrieť, ako sú pripravení a poďme na to. Ako som už spomínala, máme pred sebou súťažný deň a ako prvý nám vystupoval Sylvester a Vanessa, tak sa poďme pozrieť na ich duo. Ty ako sa cítiš pred vystúpením? Super, teším sa. Super. Pohode. A to príde. Tu ste mohli vidieť našu sedmičku a naše HVKčky z Trenčína, ktoré už majú odvystupované a ideme sa presunúť na našu elitu, ktorú tu ešte len čaká. Konečne máme všetci odvystupované a neobyšlo nás ani menšie zranenie, ale ešte, že máme nášho riaditeľa. Pán riaditeľ, pán zdravotník, barman, vedúci. Ahojte, sme po choreo, bolo to naozaj úžasné, aj keď veľa ľudí povedalo, že spravilo chyby, vôbec to nevadí. Bolo to veľmi energické a ja si myslím, že môžeme byť v top 3. Úžasné. Verím to tretie. Ja som netancovala, strašne som unavená, úplne som zadýchaná z tejto prvej hviezdičkou. Počasie nám neprijalo, ale my sme sa nevzdali, predsa len sme sa museli nejako na hotel dostať a hneď potom sme sa išli chystať na battle, ktorý bol už v očakávaní. To bolo z dnešného dňa všetko. Zajtra máme vyhodnotenie, tak nám držte palce. Pán riaditeľ, ako sa cítiš s nami, pán riaditeľ? Výborne, paráda, vážim si to. Je to tvoje dneska, okay? Amerika dneska. To si mu mali pochváliť, je to veľmi dobrý chlapec s dobrým srdcom a on vám vykope záhradky, všetko, bazén, rotávátory. Výrivku za A ako sa volá tvoja firma, povedz? Rýchlo, ľahko, kvalitne. RLK SRO. RLK SRO.